Dobrý deň, milí kozorožci, vítam vás pri aprílovom výklade pre vaše znamenie. Začneme oblasťou zdravia. Kozorožci budú v apríli 2025 riešiť viac oblasti lásky. To znamená, do oblasti zdravia im prechádza lásky a vzťahy. Hlavne staršie ročníky, muži, budú mať zdravie stabilné, nepodceniť nejaké menšie nachladnutie, do oblasti zdravia vám žiari láska. Pozrieme sa na ďalšiu oblasť, milí kozorožci, a to je oblasť práce a kariéry. V práci vám ide nejaká veľmi dobrá správa. Je tam nejaký list, ktorý vám prináša zmeny v apríli. Tie zmeny budete musieť urobiť v rýchlejšom čase, trošku vás to zaťaží a spôsobí vám to trošičku prekážky. Čiže budete sa musieť veľmi rýchlo rozhodnúť v apríli. Zmena, je tu možná zmena vášho smerovania v práci. Ako budú na tom láska a vzťahy v apríli, milí kozorožci? No, takže potvrdzuje sa nám to, čo som videla v zdraví, prechádza. Čiže, milí kozorožci, stabilita v láske a vo vzťahoch, to, čo bolo nečestné, neodkomunikované, to, v čom bola nepravda v tomto mesiaci, sa vylieči. Sú to mimoriadne posuny vo vzťahoch smerom k pevnému zázemiu. Čiže pevné vzťahy, spoločné bývanie, keď niekto rieši v tomto mesiaci, tak je tu možné spoločné bývanie a stabilita vo vzťahoch v láske. Milí kozorožci, v tomto mesiaci sa pozrieme, ako sú na tom vaše čakrové systémy. Ktorá čakra v tomto mesiaci bude oslabená pre znamenie kozorožca, sa dozvieme práve teraz. U vás je to krčná čakra. To znamená, mám povedať to, čo v sebe dusím, to, čo v sebe držím. Mám vedenie cez to, Božie vedenie ide cez krk. Môže byť oslabené hrdielko, môže byť oslabená komunikácia. Treba si vedieť, povedať správny čas, naozaj to, po čom túžite. Treba to odkomunikovať správne. Keď ste spokojní a máte radi moje výklady, veľmi budem vďačná za zdieľanie, prípadne za odber mojho kanála. Ďakujem.